No, dneska som montoval svetielka na babetu. Takto som si to urobil na baterky. Aj tu dopredu mám také biele svetielka. Potom budem do babety montovať nový karburátor, čo som si kúpil. Je to Deloto 16. Malo by mi to zvýšiť, malo by mi to dať väčší výkon. Tak uvidím. Dúfam, že to bude dobré. Maloval som si na červeno tlmiče, nie je to tuningové. Kupoval som 60 cm kubických valec a ku tomu som dostal aj tu Deloto 16, len tam ešte nemám namontované. Kupoval som dlhé sedlo, nech sa mi lepšie sedí. Kupoval som nižšie jaditka, domino páčky, gripy, sú z Temu, ale sú dobré. Kupoval som aj ochránku na zuby, kupoval som pevnú masku, aj nejaké späťaky